Hodí sa ti, je. Nie kriva. 9 z 10 dávam. Aha. Ako sa voláš? Šima, ja som Kamil. Kamil. 14. júl. Super, zapíšem si. Summer Nights, Mid-July. Čo? Nepoznáš? Nie. Ale nie, tak keď som ťa videl, tak som si povedal, že musím dať také peknému dievčaťu kompliment. Ďakujem. Že si bol dobrá energia. Fakt, myslím to úprimne. Paradička, môžem povedať, že... Nechceš čiernu takúto? Vieš čo, nechcem rúžovú. Rúžovú berem to tak, že fakt si to tá baba, hej? Určite. Dobre, dal by si mi tvoj Instagram? Instagram? No, alebo e-mail. Hoci čo tam daj. Nebudeš mi potom písať také, že chceš rozšíriť moje portfólio a ponúkaš mi neviem čo. Nie, není som žiadny finančný poradca pre Boha, ak ide o to. Vôbec ma to nezaujíma, ani by som si takto nedokázal otravovať ľudí. No skús. Skúsim, dobre. Ďakujem. To je Instagram, hej? Hej, ale dobre. potom, lebo... Dobre.